Čaute ľudia, tak dnes ďalšia noc v lese, ostávame do rána. Počasie super, pred chvíľou prestalo pršať a dneska budeme chalupážiť. Tam sú zbojníci, jeden tu už vykosil. Oheň už horí. To sú divé osy. To hej. A to sú diví šraci. Kati si videl fotku, ale dobre, no. Čo? A nož už našlo, ne? No čo moja? Tam je jedna, druhá. Tu máme pečiarky. Bomba. Pečieme na ohni. Potúva dneska. Mám tam soľ. Zrobíme na ohni. Pečiarky. Si pána, koľko ich tu je. Také staré nebereme. Toto, čo som otrhol, sú dobré. Dobre, toto 3 zoberieme, hej.
No co môj zlatý. Aj srnca som krásne natočil. Čo veverky všetko vyzberali? Čkať. Ešte zelené. Och, ty brďo, to si jak šmeka. Nejaký brouci ešte tady sú. Nevadí, vysúšiť poriadne. Stupne máme 13,7 a furt to klesa. Vidno to? Mhm. Uh-huh. Môžeš približiť, že by lepšie bolo vidno. Hej, vidno, vidno. No. A furt to klesa. Nevidno páru teraz. Ale to vrici to je, no. Toto má byť v lete, toto je leto. Ale už kosa. 11,5. Približ si. Ješ. Čas bude 12 hodín. Ideme už spať. Dobře ráno. Dívčonka. Se váš voda na kávu. Já už kafe mám. Ne. Jak bírky. Bude 9 hodin. Teraz jsme postavali jak patkaně. No, na Lukě parádně. Slunko světí super. Takže dneska si pojedeme na moto. Abo na štvorkolu uvidíme. Nechci búchať skoro ráno, ale že večer tu som z kotáčku do piči jebal, za to toho nejebalo vôbec. Obo chceš toľko druhý raz. Vidíš to? Môj obľúbený nástroj nebol použitý. Ty kokoda. No vidíš, aj pilu. Pilu si to mal bratu. Bože. To už je iná liga, keď ja som nepoužil pilu. Hej? Hej, to je ano. Rozpul si ho jako jablko.
ti zabrnka. 4, 6, 8, 6, 8, 6, 8, 9, 10. To nie mam toto. Bilka, bilu. Ci? Hm? Wino by otrzymał cię, tak? Teraz to bicykl, mole. Musisz, można, będzie trzeba kabinu przedwignąć, odmontować. Znutra musisz chyba winy wybierać.